Vitajte na prezentačnom videu elektrickej nákladnej trojkolky Aroad Cargo TJ 150 45 Ah. Nákladná trojkolka má výkon 1800 W s dojazdom až 60 km, LED svetlomety a to všetko bez potreby vodičského preukazu. Táto elektrická nákladná trojkolka Aroad Cargo TJ 150 45 Ah je vybavená pre vašu najťažšiu prácu. Či už potrebujete vozidlo na prácu v obci, na farme, na včelárske aktivity alebo na iné projekty pre domácich majstrov, táto trojkolka vám poskytne spoľahlivosť a všestrannosť, ktorú potrebujete. Nenechajte si ujsť príležitosť vyskúšať Aroad Cargo TJ 150 vo vašej domovine. Objednajte si predvedenie našim technikom, aby ste získali predstavu o tom, ako táto trojkolka zefektívni vašu prácu. Sklopná korba a bočné lišty umožňujú jednoduché nakladanie a vykladanie nákladu, čo je dôležité pre efektívnu prácu. Táto trojkolka je vybavená zadnou cúvacou kamerou.